Čo keby sme sa tak dohodli? No, dohoduj sa. Ahoj milí rodinkáči, je druhý deň našej dovolenky na Slovensku a čo urobí každý Slovák, každý Európan hneď ďalšie ráno, potom ako príde na miesto, kde nemá súčasť dovolenky ako polpenzívo alebo plnú penziu, jedlo? No jasná vec, vyhľadá miesto, kde si môže kúpiť jedlo. A každý univerzálne chodí do obchodu, ktorý sa volá... A zatiaľ, čo naša maminka nakupuje, tak my sme s Ajkom našli jednu tajnú cestičku a teraz vám ukážeme, kde smeruje. Aká vôbec je. My si myslíme, že vyzerá úplne krásne. A určite sa bude páčiť aj vám. Takže pozerajte na to. Ahoj rodinkáči, takže toto je záver druhého dňa dovolenky v meste, ktoré sa volá Štúrovo a tu je jedna stará klasická predajňa, ktorá tu bola ešte pred viac ako 20 rokmi určite. Práve smerujeme bočnou uličkou od starej tržnice, ktorá je teraz autobuska smerom k Dunaju. Ajko chce niečo povedať do kamery. No a povedz. A Ajka teší, že vás poznávam. Ahojte. Je začiatok septembra. Ak ešte plánujete niekde ísť na dovolenku na Slovensku, určite odporúčame Štúrovo, pretože je tu stále teplo. Je tu veľmi málo ľudí oproti tomu, čo býva v júli, v auguste. Je tu veľmi veľa dôchodcov. Hlavne z Čiech, ale myslím, že to prežijete. Veľmi pokojné mesto oproti tomu, čo naozaj býva cez letnú sezónu. Tento kostol má krásnu záhradu. Nevieme vám sa spôjdať, čo je kostol, určite je rímskokatolícky. Ale nevieme, komu je zasvetený a tak, pretože všetko v maďarčine. Ale my po maďarsky nerozumieme.
napriek tomu, že je moje meno Beky a niektorí ľudia si myslia, že som Maďar a nie som Maďar, pretože pravdepodobne moji predkovia pochádzajú z Talianska, ale po maďarsky neviem, akurát Jorgiad, Jonavod, Kesenem a tak, základné frázy. A idem ďalej krásnou uličkou a pozerajte, ako vyzerá. Pozrite, aké prekvapenie vás bude čakať na námestí Slobody, ktoré je blízko. Takže je večer, 8 hodín 10 minút, keďže je september,
jeseň, takže o 8 už tma na Slovensku. Lúčime sa s vami, ďakujeme za zhľadnutie tejto časti vlogu. Ak sa vám páčilo video, ako vidíte, za mnou skáče Zuzka Ajko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like. Ak sa vám páčilo video a chcete vidieť viac, subscribe tento channel, tento kanál. Meno Mario Bejky, ktoré je moje meno. Môžete sledovať výlety rodinkáčov. Nasledujúca časť vlogu bude zase o niečom inom. Pravdepodobne tiež ešte stále zo Štúrova, pretože sme tu len druhý deň. Je tu nejaká live zábava za nami. Ale čakáme, kým príde prestávka a uvidíme, či sa usadíme a dáme si nejakú pizzu, alebo ideme spať, aby sme skoro ráno vstali a vychytili prázdne kúpalisko. Dneska bolo málo ľudí, napriek tomu, že bola nedeľa, ale to bude tým, že je koniec sezóny. Ak chcete, môžete prísť stále pozrieť sa do Štúrova. Ešte ostalo pár dní, možno že pár týždňov tepla na Slovensku a špeciálne tu v Štúrove býva vždy o niečo viacej teplejšie ako v iných častiach Slovenska, takže ak chcete budget dovolenku, naša dovolenka stála, Zuzka je ďaleko, ale približne 270 eur plus cesta. Jedlo si platíme sami, sem tam niekde zajdeme na pizzu a tak. Takže celkom budget na Slovensko. Ďakujem ešte raz za zhliadnutie, prajem vám dobrú noc a vidíme sa na sledujúcej časti. Nezabudnite upozrieť na tomto kanáli. Ďakujeme rodinkáči, dobrú noc, majte sa pekne. Čau, čau. A už si blíži akcie. Maďarská verzia. Aký zvoj sme, aký obustí.